Ahoj, vítam vás pri ďalšom videjku. Toto bude video z Temple Run 2 a bude to také kratočké videjko. Dobre. Sa nám to zase načíta, môj veľký nepriateľ načítavanie. No poďme. Toto je môj veľký nepriateľ. No super, krásne. A takto by som mohol pokračovať. No krásne. No poďme. Tak, krásne. To už sa nám to donačítavalo. Dobre. Si dám play. A ideme začínať s hrou. Tak dobre. Je to ako? Je to prakticky ako... Dobre, si mám prišiel. Je to podobné Subway Surferovi, tak. Next and not. Ďalšie kolo. Toto bude iba na 3 kola. Tak, poďme. Krásny vlak. Poď. Dobre, bežíš. Super. Escape. No thanks. Posledné. Alebo ešte si dáme jedno, aspoň nech to je na 4 minúty. Čo som zase urobil? Escape. Dobre. Tak, teraz backflip. Tak. Prečo ma chytil? To je ďalšie kolo. Tak, dobre. Bežíme. Tak sa nasadíme tieto lepky. Zase urobíme backflip, zase začíme. No super. Ja som taký blbec v tejto hre. Ja som nedostal achievement za to, aký som blbý. Posledné kolo. Dobre, bežíme si. Zase. Na nás nevadí. A toto by bolo pre toto video všetko. Ja viem, že to bolo také krátke video, ale aspoň niečo. Takže čau.